Pekné dobré ráno vám prajeme. No minus 13 ani Fabiovi teda nepíše, že nepáči sa mu to. A pozeráme vôbec na to počasie spoločne aj s Helenkou Krajčovou. Vítejte, ahojte. A nie o počasí samozrejme, ale o Let's Dance, pretože včera ste opustili teda brány Let's Dance a prišli ste dnes do Telerána, čo si mimochodom veľmi ceníme, keď ľudia aj po takej dlhej noci sú ochotní a prísť, takže vítejte ešte raz. Ďakujeme, dobré ráno. Dobré ráno. No, začneme klasicky, opýtame sa vás na vaše najčerstvejšie pocity po včerajšom veľkolepom večeri. Najčerstvejšie? Dám si vodu. Áno, tak ja som rada, že som vstala. Dieťatko som si do školy odpravila. Čiže taký bežný deň, hej? Sestru som si odprevadila ráno. Áno, takže sme sa ešte vyobímali, videli. Teraz tu mám Fabia, ktorého si tiež takto rada akože pohľadkám. A je tu aj Teddy, ktorý ma tiež potešil, že prišiel. Takže akože príjemne. Príjemne. Hoci toto akože bez urážky, hej, že je to vždy tak trochu za trest, že proste, že ten vypadnutý, aby mal pokoj, že dajte mu chvíľu pokoj, nech sa s tým, akože toto, ne, ráno, do Telerána. Ale ja to celkom dobre, akože znášame, som rada, že som tu a ďakujeme za pozvanie a zdravíme všetkých divákov, ktorí nás podporovali a ďakujeme. Tak. Fabio? Súhlasím. Tiež si odprevadil sestru a tiež si dieťa dal. No nič, ten život samozrejme pokračuje ďalej, veď to je 100%, ale predsa len, či človek nie je smutný, že po toľkej drine, ktorú tam odvedie a za tie 4 kola, teda dá sa povedať, že je toho naozaj pomerne veľa, že už to tak skončilo, že skoro, lebo človek podľa mňa neočakáva každým kolom, že teraz to môže prísť, alebo áno? No, akože po toľkej drine, ja si myslím, že my sme odviedli toľko driny, koľko sme aj ukázali toho výsledku. Mm-hmm. A my sme ukázali celkom dosť výsledku. Áno, tak považovali vás za favoritov. Čiže ja som vlastne rada, že sme ako keby mali proste tú možnosť 4 tance odtancovať. Nie je to veľa, ale bolo to dosť na to, aby sme akoby ukázali, takže tej roboty mi určite nie je ľúto. Mm-hmm. Fabio, ako sa teraz rozlúčiš s Helenkou po toľkej dobe, ktorú ste trávili spoločne za posledné týždne, aj na tréningoch? Čo sa rozlúčime? Musíme sa rozlúčiť. Nemusíte? Musíme. Takže budete Fabio, pokračovať? Počúvajte poenta, hej. No. Počúvaj, my by sme mohli Fabio sa rozlúčiť tým, Áno. Že by mi mohol dať Fabio svoje telefónne číslo. Už konečne. Ako ste sa dohadovali na tréningy? Ja nemám telefónne číslo na Fabia. Akože, neviem. A ty si nechcel dať telefónne číslo? Alebo nie, lebo furt sme sa dohadovali cez WhatsApp, ale ja mám na WhatsApp staré číslo a ona to nové. Čiže my sme si nikdy nevolali a ja vlastne nemám číslo. To iba pri Taliana môže si toto prežiť. My sme sa tak telepaticky. Už nikdy v živote. A ešte aj s týmto dometkom. Nikdy v živote. No počkaj, ale toto ľudia robia, keď nechcú mať už s nejakým človekom nič spoločné, hej? Že nechám to staré číslo len, ale toto predpokladám nie je váš prípad, Fabio. Nie, toto nie. Tak dáš mi ho to číslo? No, dám ti. Dobre. Sme radi, že exkluzívne v Teleráne sme sa dozvedeli túto informáciu. Ono to väčšinou tak aj býva, že mnoho ľudí, aj keď vypadnú, tak ešte ako keby sa venujú tomu tancu aj ďalej. No, niektorí viem, že tancujú dlhšie. Evelyn, viem, že ešte stále tancuje a chodí na tanečné hodiny. Či je to aj tvoj prípad? Či sa chceš tomu ďalej takto venovať? Vieš čo, ja budem určite stále robiť proste nejaký pohyb, to určite áno. Keď to nejaká príležitosť sa stane, alebo áno, že keď to život nejako prinesie, že tak ja si určite rada zatancujem kľudne aj tieto spoločenské tance, ktoré som si áno nakoniec obľúbila, že bolo to pre mňa proste pekné. Nebudem sa tomu vyhýbať, ale tak nebudem sa tu teraz tváriť, že sa idem prihlásiť do nejakého kurzu a že idem tam teraz akože dvakrát. Dokončí venček. No tak ale nie, lebo aj sám Jano Ďuroček povedal, že patríš medzi tie ženy, ktoré vedia tancovať a ktoré to teda majú v sebe. A to nepočuje veľa žien ani v tejto súťaži. Hej. No tak povráva sa. Tak len na margo toho, no, že áno, chceš pokračovať. Áno, ale vysvetlila. Áno, vysvetlila som to. Hej, určite budem ešte v živote veľakrát tancovať. No. Poďme rekapitulovať, ktoré to kolo ste si užili možno najviac, čo bolo vášmu srdcu najbližšie, alebo jednoducho vás bavilo najviac, Helenka?
Tak, ten Quickstep. Ten Quickstep, hej, kabaret. Hej, kabaret. Mm-hmm. A to aj v tom prípade, Fabie? Áno, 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 súhlasím. Prečo práve to, ten Quickstep? Je to tým, že sa to vie človek rýchlejšie naučiť, alebo čím, čím to je? Ešte, pre mňa to bolo tou hudbou. Á, no, pozeraj, to je naši jive, pozeraj, že... krásne. Ježiš Bože, wow. Čo to sme... To bolo ako v... Dva? V mixeri. Ináč, teraz mi napadá, že OK, vy to prežijete takto, ale predpokladám, že tam ten človek si to ani príliš nemôže helikoptera, užiť. Helikoptera, helikoptera, pozeraj, helikoptera. Som sa trošku obával teraz, že čo ona sa... Lebo keď chlap povie, že this is my helikopter, tak OK, ale fine, Fabio. Yes. Ty si si to pozeral niekedy zo záznamu? Že aha. Tuto som spravila chybu, alebo toto som mohla inak zatancovať, alebo vôbec? Vieš čo, nie úplne, že by som no, počkaj, si to zaplatila. No počkaj, počkaj, však buď, alebo nie. No, a je tam aj niečo medzi, lebo mne napríklad na telefón chodí a vieš, aha, na tých sieťach ti chodia, jasne, také tie úryvky, áno, hej. Áno. Čiže tam vidíš tie kúsky, ale že by som si akoby sadla na stránke toto si to sama pozrela. Mm-hmm. Hovorí sa, že herec alebo ten, ktorý je účinkujúci sa od toho tanečníka veľa naučí. Možno naopak, čo sa Fabio naučil od Helenky za to vaše pôsobenie? Je niečo, čo ti táto žena dala do života? Akože nemôžem to teraz tak rýchlo povedať, lebo toľko energie mi dala a strašne veľa. Neviem, ako to by som to mohol vysvetľovať. Veľa všetkého dobrého. Áno, tak presne sa hovorí u nás. Presne, tak je to taký generátor energie. Áno. Včera vyskúšala to trošku to, že není to tak, že toto není pravda, že sme to moc nafúkali, ale vôbec nie. Vôbec ona. Vieš, o čom hovorí? Že sa mali dobre. Ale ty vieš. Ja kontextujem. Tak, na záver tam sa spolu súťažiaci, alebo aj super ich môžeme nazvať, do kruhu sa dali, spievali Bella Ciao. To nás zaujímalo, či je to vaša nejaká spoločná pieseň, ktorú máte radi, alebo to bolo len niečo spontánne. Ja neviem, prečo to tam spievali. Čiže nebolo to niečo, čo by vás charakterizovalo. Čiže nebolo to nič, čo by vás charakterizovalo, že toto ste si vypúšťali pred... Neviem, odkiaľ to bol asi... Neviem, možno sa to robí, neviem. A nechceli dať, že Ella Ciao, alebo ja niečo? Ja neviem. A čo sa to spie? Bella, hej? Bella Ciao. No, dobre, ale aj napriek tomu, že sú to divní ľudia, aj keď vy v tejto súťaži končíte, tak týchto divných ľudí vy si môžete vychutávať aj naďalej. A my tu máme dobrú správu pre divákov. Kto sa zapojí v Let's Dance do SMS hlasovania, môže vyhrať auto. A to je 100% elektrické SUV Škoda Enyaq Coupé. Áno, gratulujeme, budeme teda samozrejme držať palce. Vám ďakujeme veľmi pekne. Vieme, že asi si unavený, tak pokojne môžete ísť spať. Ďakujeme ešte raz. Všetko dobré. Ešte sa dvojka.